No. Ale to klame hlas. Ja neviem, či si spomínate, Lukáš vie, asi nie, ale chvíľočku tu s nami bol v sedmičke Dado Naď. A Dado Naď má nádherný hlas. On má krásny, áno, hlboký, mužný, zvonivý hlas. Možno no. ho poznáte. A kde nič tu? Chcela som presne to povedať, že ako človek by si ho predstavoval, keď ho len počuje, že Antonio Banderas, a on je taký kde nič, to nič, taký menší, taký závalitejší, vláskov menej, ale on rozprával krásnu historku, si to pamätáte? Ja som to možno, že nejaká faninka podľa toho hlasu, keď ešte robil v rádiu Twist, bola zalúbená, lebo nádherný hlas, hlboký, a prišla až do toho rádia a poprosila, či by jej ho mohli zavolať, že by sa chcela s ním zoznamiť, alebo aspoň nejaký podpis a tak. A on, tak faninka, tak vyšiel pre to rádio a ona sa opýtala, vy ste Dado Naď? A on povedal, áno, ja som Dado Naď. A ona povedala, tak nič, dovidenia. To sa mu naozaj stalo. Tiež sa mi toto stalo a to sme boli prekvapení. Vlastne, lebo celý čas je tam nejaký príjemný babský hlas a neviem čo, a tie správy sú také seriózne, také tete. A potom je to počasie, to už sa tak inak chce, že a človek tam vojde a na stoličke sedí baba s tým sluchátkami, že dobrý. Nechcete menovať, hej, rádio. Tak povedz aspoň, ako bude zajtra.